Vám daj dobrý večer, milí hostia, z ďaleka i blízka. Tomáš Šufliarsky z Detvy a Martin Cingel z Terchovej otvorili program, ktorom by sme vám radi predstavili nástroj zvaný heligónka a ľudí spätých s týmto nástrojom. História tohoto nástroja siaha do 18. storočia, kedy pater Amiot z Francúzska po svojich cestách cez Veľkú Čínu objavil dýchací nástroj z trstiny zvaný šeň. Nástroj z trstiny, na ktorom sa hrávalo v princípe ako na ústnej harmonike. Tá vznikla až potom, keď tento nástroj zvaný šeň sa dostal na územie Európy. Človek je vynachádzavý tvor, a preto vymyslel lepší spôsob hrania na harmonike, kde sa nenamáhal dýchaním, ale mechanickým nafukovaním mechov. A toto je princíp hry na heligónku.